Na toto video som sa veľmi tešila, pretože Amulet je náš top produkt a vždy sa Áno. takto usmievaš pri ňom. Čo to máš v ruke? Tak to náš amulet, taký zvučný názov rozprávkový som tomu dal, aby som troška vytrčal z davu. Tak jedná sa o veľmi silný, prírodný testobooster a adaptogén v jednej osobe. A musíš vysvetliť, čo je to testobooster a adaptogen pre nás a lajkov. Tak testobooster je skupina produktov, ktoré primárne slúžia na to, aby zvyšovali produkciu testosterónu v organizme naturálnym, prirodzeným spôsobom, bez nejakých závislostí alebo vedľajších efektov. Čiže je to produkt pre mužov, pre chlapov? Áno, predovšetkým. A takisto je to ale aj adaptogén. Je tam skupina adaptogénov, to sú vlastne látky, ktoré dávajú telo do nejakého toho balancu, takej pohody, pomáhajú zvládať stres, jednak oxidačný, ale aj častokrát taký ten psychický. No a udržujú telo v takej tej rovnováhe, harmónii, aby fungovalo. Čiže kedy ho máte vy chlapi muži užívať? Tak určite odporúčam cvičiacim chlapcom, lebo testosterón na vysokých hodnotách je prínosný pre budovanie svalov, aj pre imunitu, dobré libido, hej. No a samozrejme, takisto to môžu používať aj páni, ktorí už majú 50-ky a viac. Im to určite pomôže, pocítia to, budú sa cítiť opäť mladí, forever young. A takisto možno aj ženy užívať. Samozrejme, nie je to akože len čisto pre chlapov. Aj aktívne ženy, ktoré si chcú zvýšiť libido. A ako sa užíva? Tak štandardná dávka je jedna tabletka na 10 kg telesnej hmotnosti. Sú to také celkom solidné kapsule, asi ako moja polovička, moja malička. A pre uvedenie príkladu, keď niekto má napríklad 120 kg, tak denná dávka by tam mala byť 12 tabliet, ktoré sa odporúčam rozdeliť najlepšie do dvoch, po prípade troch, ale mne sa osvedčil lepšie do dvoch dávok. Napríklad ráno niekedy s raňajkami, vždycky spolu s jedlom a potom niekedy na obed alebo na večeru. Samozrejme, úplne prvú dávku odporúčam ísť polovičnú, aby si človek zistil nejakú toleranciu žalúdka. Prečo je to náš najprodukt? V čom je taký unikátny? Tak sú to prevažne bylinné extrakty s obsahmi saponinov, ktoré majú túto funkciu, že vedia v tele naštartovať alebo podporiť funkciu testosterónu. Napríklad také najznámejšie je kotvičník zemný, alebo tzv. Tribulus terrestris, alebo často známy, veľmi vzácny beta-exysterón. A to je napríklad unikát u mňa, že keď pozrieme nejaké iné doplnky výživy, tak často v nich sa ten beta-exysterón ani nenachádza. A keď sa aj nachádza, tak keď tam je o 400 mg na tú dennú dávku, tak už to je veľa. Kdežto u mňa sú 2 gramy, to je 2000 mg beta-exysterónu v jednej dávke. Takisto je tam Tribulus terrestris až v 1 grame, 1000 mg. Je tam zinok, maka peruánska, senovka grécka a kopec iných látok, ktoré fungujú na seba synergicky, čiže maximálne zvyšujú efekt. Preto je to môj najpredávanejší produkt, lebo ozaj ho cítiť. Kde ho viem kúpiť? Na stránke Conan.sk alebo u mňa, zavoláte mi. A aká je cena? Cena je veľmi príjemná na to, že to je 400 veľkých kapsúl, je to ozaj poriadna zásoba a cena je tam 69,90 DPH. Ďakujem. Ďakujem.